Dobrý deň, som Ivan Žári. Vyštudoval som Univerzitu Komenského v Bratislave, novinárstvo, potom československé dejiny a dejiny umenia a docentúru som získal zo vzťahov s verejnosťou. Pracoval som ako novinár a potom publicista v denníku Smena, dvojtýždenníku Stop Automotorevi, potom v Úrade pre tlač a informácie na Ministerstve kultúry, nuž a po revolúcii nežnej v 1989 som prešiel na úrad vlády, kde som robil riaditeľa tlačového informačného odboru a istý čas aj hovorcu slovenskej vlády. Potom som založil prvú slovenskú agentúru Public Relations, aj som ju viedol. Mali sme viacerých významných klientov, napríklad PepsiCo, Heineken, delegácia Európskej komisie v Slovenskej republike, cukrovarnícky priemysel a podobne. Som tiež zakladateľom Asociácie Public Relations Slovenskej republiky. Vytvoril som aj jej prvý etický kódex. Mám veľkú česť byť prvým odborníkom v oblasti public relations v postkomunistických krajinách, ktorého akreditovala Public Relations Society of America a ten titul znie APR, Accredited in Public Relations. Najradšej učím vzťahy s verejnosťou. Mám rád však aj marketing, riadenie marketingu, globálny marketing. Učím tieto predmety online aj v triede a po slovensky aj po anglicky. Zatiaľ len po anglicky ponúkam predmet advertising and sales promotion, čiže reklama a podpora predaja. Čo robíme v triede so študentami? No robíme presne to, čo očakávajú od našich absolventov zamestnávateľia. Poprvé, aplikujeme teóriu na modelové firmy. Po druhé, študenti na každej hodine prezentujú tieto svoje praktické aplikácie. A po tretie, keďže učíme aj po anglicky, naši absolventi ovládajú výborne angličtinu. Na záver mi dovolte takú krátku marketingovú poznámku. Pre nás nie ste obyčajní študenti, pre nás ste naši platiaci zákazníci, čiže naši klienti. Vážime si vás a rešpektujeme vás. Teším sa na vás.